bezpečnostné riešenie či data total security som sa rozhodol otestovať naozaj dôkladne, takže sa ním chránený počítač budem snažiť nakaziť rôznymi typmi nákazy. Získať ich není problém, v maili sa každému z nás občas niečo podobné vyskytne a je dôležité, aby to antimalware zachytil. Niekoľko nakazených súborov mám na USB kľúči v zašifrovanom archíve typu RAR. Po zasunutí kľúča do počítača G-Data kontroluje hrozby, avšak nakoľko sa nachádzajú v zašifrovanom súbore, tak ich nedokáže nájsť. Je tu aj voľba zobraziť zoznam zašifrovaných archívov, avšak táto voľba len zobrazí archívy. Nevadí, komu nie do vzájomnej rady, tomu nie do hospodárskej pomoci. Idem rozbaliť zbierku škodlivého kódu na disk. Použijem na to aplikáciu, ktorú mi prvú ponúkne aplikačný obchod na rozbalovanie RAR súborov. Súbory sú rozbalené. Pri tejto akcii G-Data Total Security nehlási žiadny problém, takže idem do zložky, kde mám zbierku škodlivého kódu nazbieranú z mailu. Klikám na prvý súbor, je to obrazový súbor disku, ktorý je však v prílohe mailovej zamaskovaný ako PDF súbor. Po kliknutí na tento súbor sa vytvorí ďalší virtuálny disk z tohto obrazu. Na tomto disku je znova jeden súbor, tentokrát je to aplikácia maskovaná ako PDF, čiže normálny používateľ by to možno otvoril, keby chcel PDF vidieť. Spúšťam kontrolu G-Data, antivírová kontrola našla typ vírusu, identifikovala ho správne. Pokračujem otváraním ďalšieho podozrivého súboru, tentokrát je to Word dokument. Po otvorení vypíše takúto hlášku, že dokument je chránený. Týmto otvorením sa počítač pravdepodobne nenakazil, aspoň antimalverne hlási nič podozrivé. Pokračujem otváraním ďalšieho súboru, tentokrát má príponu ACE, takže nebudem vyhľadávať aplikáciu v store, ale pokúsim sa to otvoriť nejakou jednoduchou aplikáciou, ktorú mám nainštalovanú, napríklad poznámkovým blokom. V tomto prípade zauradoval operačný systém a nedovolil mi súbor otvoriť, pretože na to nemám dostatočné oprávnenia. Skontrolujem súbor, aby som identifikoval, či v ňom náhodou nie je nejaká hrozba, antimalware hrozbu identifikuje, vypíše typ hrozby. Ďalší súbor je znova komprimovaný, už mám nainštalovaný súbor na rozbalovanie archívov, takže ho spustím, archív rozbalím. Pri rozbalovaní G-Data nehlási nič. Idem sa pozrieť na súbor, ktorý bol vybalený. Zase zauradoval operačný systém a nedovolil mi prístup k súboru. Na záver skontrolujem celú zložku so zbierkou škodlivého kódu a G-Data správne identifikoval všetky hrozby a ponúka adekvátne riešenie, čiže uloženie jedného súboru do karantény. Antimalverové riešenie G-Data Total Security v našom improvizovanom záťažovom teste s osťou obstála. Ešte jedno upozornenie, skutočne toto doma nerobte. Samozrejme, my sme počítač po teste reinštalovali s tvrdým naformátovaním disku. Takže znova opakujem, neotvárajte súbory z podozrivých zdrojov a podozrivé súbory z mailových príloh.